Výukový bazén Komárnické plavárne bude úplne zrekonštruovaný. Mestská samospráva vynaloží na tento účel 50 000 eur. Na našich záberoch z jary sa s vodou práve zoznamujú tí najmenší školkári. Išten Fazekáš tu pracuje už 27 rokov ako tréner a inštruktor plávania. Ročne sa tu vystriedajú tisícky detí, ktoré sa učia najprv plávať a neskôr sem chodia na vodné pólo či plávanie. Výukový bazén sa v priebehu uplynulých rokov dostal do katastrofálneho stavu. Prakticky nemá žiadnu izoláciu, pokazené podlahové kúrenie či hrozné svetelné podmienky. Toto všetko by mala zmeniť rekonštrukcia. Pri prestavbe bazéna preinvestujeme zhruba 50 000 eur. Vymenia sa okná, podlaha, podlahové kúrenie, izolácie, fólie, teda všetko, čo je pre bazén potrebné. Práce realizuje mestská firma Komora Servis zo špeciálneho na takýto účel určeného rozvojového fondu. Vďaka tejto investícii sa dokonca bazén stane úspornejším. Kompletne sa vymení technológia, vymenia sa plastové okná, všetko bude nanovo vykachličkované. Práce postupujú podľa plánov. Komárňanská krytá plaváreň tak bude otvorená už koncom septembra.